Dneska som hrál mi samrcar a bol som pozrieť babku, povedala mi, že jej stále ten dubnický slabý kokot po pol roku nedonízol rybu, nevíš o tom niečo. Ja som jej ju doniesol viackrát, ty blázen. To, že je to nenažraná, zabudlivá, senilná babka, to je druhá vec, ty kokot. Toto prídaj, čo to je? Toto nemáš Kde by si to použil?